Fico po stretnutí s Putinom. Odkaz pre Európu aj Slovákov je jasný. Za pár dní Moskva, Arménsko a Nemecko. Premiér Robert Fico po sérii zahraničných ciest posiela jasný odkaz. Slovensko chce ísť vlastnou cestou. Vyjadrenie predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica prinášame v plnom znení. Len pred pár hodinami som ukončil návštevu Moskvy. Tento týždeň som stihol aj summit v Arménsku, návštevu Bavorska a teším sa z dobrých správ pre Slovensko. Vážení priatelia, príjemný sobotný večer vám želám z paluby vládneho špeciálu, na ktorom sa spolu s podpredsedom Národnej rady Slovenskej republiky Tiborom Gašparom a štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí Marekom Eštokom a ďalšími členmi slovenskej delegácie vraciam z návštevy v Moskve. Boli sme zablahoželať k najvýznamnejšiemu ruskému štátnemu sviatku, ku dňu víťazstva nad fašizmom a prejaviť úctu padlým v druhej svetovej vojne, osobitne 10 000 padlých vojakov pri oslobodzovaní Slovenska. Je nespochybniteľným faktom, že najväčšiu ťarchu a obete znášali národy bývalého Sovietskeho zväzu, osobitne Rusi. Je nepopierateľné, že sloboda a mier prišli na Slovensko z východu. Bratislavská kaviareň sa môže roztrhnúť, duchovní bezdomovci vysedávajúci nezmenia na tejto historickej pravde nič. A túto pravdu budem šíriť aj zajtra v Liptovskom Mikuláši. Očakávam, že ako obyčajne prídu aj zaplatení opoziční krikľúni. Aby v duchu politiky čím horšie, tým lepšie zneúctili aj oficiálne vládne oslavy víťazstva nad fašizmom. Okrem slávnostného aktu kladenia kvetov k hrobu neznámeho vojaka pod Kremelským múrom a súvisiacimi oficialitami, ako bol spoločný obed vedúcich zahraničných delegácií s ruským prezidentom Putinom, som samozrejme prijal možnosť stretnúť sa na pracovnom stretnutí s ruskou delegáciou vedenou práve ruským prezidentom. Stretnutie na 4 oči a potom v delegáciách trvalo 2 hodiny, čo nám dalo možnosť ísť do hĺbky problému vzájomných vzťahov medzi Slovenskou republikou a Ruskou federáciou. A medzinárodnej situácii zopakoval som to, čo hovorím. Otvorene odmietam novú železnú oponu medzi Európskou úniou a Ruskom. Máme záujem na štandardných, priateľských a vzájomne výhodných vzťahov s touto svetovou veľmocou. Presne v duchu suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, orientovanej na všetky 4 svetové strany, majúcej záujem na dobrých vzťahov s každým, kto má rovnaký záujem. Osobitne sme sa venovali spolupráci v energetickej oblasti. Úmyselne Európska únia úplne sa odstrihnúť od ruských energií považujem za ideologicky orientovaný a škodlivý pre európsku konkurencieschopnosť. My nemôžeme predsa a len z dôvodu nenávisti voči Rusku nahrádzať jednu energetickú závislosť druhou. Tentokrát americkou tá bude navyše výrazne drahšia. Tie vyššie ceny energií považujem za daň, ktorú musíme v Európe zaplatiť za našu vlastnú hlúposť a ideologickú posadnutosť Ruskom. A zábava ešte len príde. Keď Američania kúpia v Európe plynovú a ropnú prepravnú infraštruktúru. Od Ruska budú nakupovať plyn a ropu za štandardné ceny a potom nám ich posúvať s vysokohorskou americkou prirážkou. Preto dôrazne podporujem diverzifikáciu energetických zdrojov, ale pri zachovaní všetkých tokov, aj tých ruských. Preto sme podali žalobu na príslušný Európsky súd proti rozhodovaniu EK zastaviť v roku 2027 dodávky ruského plynu. Preto sme úspešne bojovali za opätovné sprevádzkovanie ropovodu Družba.
Dôležitým rozhodnutím je obnovenie práce medzivládnej slovenskej ruskej komisie pre hospodársku spoluprácu. Najbližšie zasadnutie bude v Moskve. Spolu predsedajúcim sa Slovensko bude minister zahraničných vecí Juraj Blanár. Prečo minister zahraničných vecí a nie minister hospodárstva? Túto otázku treba položiť nášmu koaličnému partnerovi. Slovenská vláda bude pokračovať v starostlivosti o vojenské cintoríny. Najbližšie navštívim najväčší ruský vojenský cintorín v Michalovciach, ktorý sme spoločne zrekonštruovali. Som presvedčený, že treba sa správať racionálne a rešpektovať hlboké historické ľudské vzťahy vyplývajúce predovšetkým z dominantnej úlohy, ktorú zohral bývalý z SSSR v boji proti fašizmu. Vážení priatelia, pochopiteľne, že sme sa nevyhli ani vojne na Ukrajine. Ruskému prezidentovi som odovzdal odkaz od ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Ten mi v pondelok v Arménsku na našom osobnom stretnutí povedal, že je pripravený na stretnutie s Putinom v akomkoľvek formáte. Odpoveď je zrozumiteľná. Ak má ukrajinský prezident záujem na stretnutí, mal by sa telefonicky spojiť s jeho ruským náprotivkom. Ocenil som predĺženie prímeria až do 11. mája, pričom prímerie ako také som označil za maximálne nevyhnutné, aby priestol dostal to, čo je absolútne nevyhnutné. Diplomatické úsilie, dialóg, rokovania, ktoré sú 1000-krát užitočnejšie ako vzájomné zabíjanie sa. Z reakcií ruského prezidenta Putina na vojnu na Ukrajine mi vyplynuli viaceré vážne odkazy pre mojich partnerov v Európskej únii. Opäť sa však potvrdilo, že je obrovskou chybou, ak sa s ruskou stranou nevedie rovnocenný politický dialog. Ak z Európskej únii prichádzajú len sankcie, ktoré mimochodom vedú len k vyššej sebestačnosti Ruska vo viacerých oblastiach. Ak z Európskej únii prichádzajú len vojnové pôžičky a podpora vojny, teda to, na čom sa Slovensko nezúčastňuje. Ak niektoré členské krajiny Európskej únie idú do takýchto absurdít, že nepovedia premiérovi členskej krajiny Európskej únie, aby pri ceste na oslav víťazstva nad fašizmom preletel cez ich územie. Toto vzájomnú dôveru neposilňuje. Vážení priatelia, buďte kľudní, nechystám sa na žiadne recipročné opatrenia proti týmto krajinám. Ak budú potrebovať preletieť cez naše územie kdekoľvek na akýmkoľvek účelom, nebudeme im v tom brániť. Bojovať treba za zásadné veci, nie za malichernosti. Návšteva Ruskej federácii zapadla do tohto rámca tohto týždňového zahraničného aktivít. Keď som zavítal aj na summit Európskeho politického spoločenstva do Jerevanu a stretol sa s ukrajinským prezidentom Zelenským a potom do Mníchova na stretnutie s predsedom bavorskej vlády a vládneho kresťansko-sociálnej únie Markusom Söderom, som rád, že v Jerevane padla dohoda o pokračovaní formátu spoločných slovensko-ukrajinských vlád. Tie dávajú príležitosti na rozvíjanie projektov prospešných pre obidve krajiny, ako sú napríklad cestné či železničné prepojenia, alebo rozširovanie modernizácia hraničných priechodov. Dúfam, že sa rýchlo dohodneme na mieste a čase stretnutia. Mimochodom, v Jerevane som bol svedkom príkladu suverénnej zahraničnej politiky, tentokrát Azerbajdžanu, ktorého prezident pod čiernu zem zniesol Európsky parlament za rozhodnutie deklarácie či rezolúcie príjmanie proti tejto krajine. Prezident Alijev povedal pravdu, keď vyhlásil, že Európsky parlament by sa mal hlavne zaoberať európskymi problémami. A tých máme neúrekom a nie klamať na adresu iných. Takýto odkaz posielam do Európskej únie aj zo Slovenska, najmä v súvislosti s poslednou perlou Európskeho parlamentu, keď odporúčal Európska komisia pozastaviť nám európske fondy. Jediný dôvod, prečo by tak Európska komisia mohla urobiť, je príživníctvo rodiny Šimečkovcov na rôznych dotačných mechanizmoch, často európskych. Osobitne zaujímavé bolo rokovanie v Mníchove. Máme neuveriteľne blízke postoje s bavorskou vládou v oblasti konkurencieschopnosti automobilového
priemyslu, energetickej bezpečnosti či migrácie. Vážení priatelia, nezahájali sme ani doma na Slovensku. Dohodol som sa s podpredsedničkou vlády Denisou Sakovou. Postup pri predkladaní prorastových opatrení. A k tomu nič nezabráni, vo štvrtok si k ním sadne koaličná rada. A potom by sme mali rozhodnutia mohli urobiť ďalší týždeň v stredu na vláde. Na tohto týždňovej vláde sme schválili okrem iných návrhov zákonov mimoriadne dôležitý návrh nového rekodifikovaného občianskeho zákonníka. Súčasný platí od roku 1964. Prešiel stovkami zmien a potrebuje novú právnu normu. S veľkou pozornosťou budem sledovať diskusiu v parlamente a vo verejnosti, pretože občiansky zákonník upravuje a reguluje náš každodenný život. Vážení priatelia, na záver si trochu vychutnám protislovenské a protivládne médiá a našu milovanú opozíciu. Včera ratingová agentúra Fitch potvrdila slovenský rating. Vo svojom odôvodnení uznala význam a efektívnosť konsolidácie verejných financií. Tej konsolidácii, ktorej naši oponenti znášajú pod čiernu zem, pričom zabudajú, že nás k nej prinútili tým, že nám v roku 2023 odovzdali najhoršie verejné financie v celej Európskej únii. Konsolidáciou sa nám podarilo znížiť aj deficit v roku 2024 aj v roku 2025. A pod plánovanú úroveň pýtam sa, kde sú nejaké titulky v médiách, kde sú desiatky tlačových konferencií opozičných politikov sršiacich zúristvosťou, keď nám nedávno iná agentúra rating zhoršila. Sú to len obyčajní politickí pokrytci, ktorí sledujú len poškodzovanie záujmov Slovenska, aby poškodili súčasnú vládu v očiach verejnosti. Tá má však vlastný rozum a dobrou správou pre financovanú dôveryhodnosť Slovenska je aj predaj štátnych dlhopisov za 700 miliónov švajčiarskych frankov zahraničným investorom. Zajtra meriam cestu do Liptovského Mikuláša na oslavy víťazstva nad fašizmom a konca druhej svetovej vojny. Nech pochybne sa zase dozvieme, že niečo nové ako príživnička rodina Šimečkovcov rabovala dotačné schémy a ďalšie novinky z opozičnej rodiny. V pondelok začína súdny proces s našim Tiborom Gašparom a v prípade nazvanom Čurilovcami očistec. To teda bude očistec. Teším sa, že budeme svedkami totálneho rozpracovania svinstiev vlád Matoviča, Hegera a Odora z rokov 2023. A že Tibor Gašpar dostane rovnaké zadozučinenie ako bývalý špeciálny prokurátor Kováčik. No a v piatok je 15. mája. Zacielime si to do Handlovej presne 2 roky potom, čo sa má opozícia vychovaný terorista snažil zniesť zo sveta. Ja som však tu silnejší a odhodlanejší bojovať za Slovensko a za jeho záujmy a varovať Slovensko pred vychovanou ďalších teroristov, na ktorej opozícia tak intenzívne pracuje. Ešte raz pekný a pokojný sobotný večer. Vážení priatelia, z paluby vládneho špeciálu vyjadril sa premiér Robert Fico.